Čaute, vítajte pri mojom druhom dieli na hru Shakes and Fidget. Takže včera sme začali hrať a dneska začneme hrať zas. Pozrieme si hlídku. 3 zlaťáky. Dáme si cech. Uvidíme, čo tam budeme mať nové. Som zvedavý, že niečo dobré. Že Monte pristoupil do cechu. Dobre. To je pekné. To je pekné od neho. Nehanbil sa za to. No a teraz sa pozrieme zbrojírny. Dáme si zbrojírnu a pozrieme sa, čo tam budeme mať nové. Dúfam, že tam budú dobré veci, čo by som mohol kúpiť. To by ma až moc potešilo. Toto vyzerá byť pekne. Ideš 3. A dočkajte. Už vieme, čo pokupujeme. Kúpime tieto. Však kto by ich nekúpil? Že by... Kto by na to nemal asi. Ale však ja som si dal hlídku, tak na to mám teda. Peňazí. Ešte sa pozrieme, čo máme v čaroobchode. Nemám také isté. My by sme mohli kúpiť elixír na inteligenciu, ale to ešte počká. No tak kúpime ten elixír. Nič nám neostáva. Môžeme si ho rovno dať. Počká. Ďalší, no, môžeme si ho rovno dať. Pozrieme si postavu a skúsime ju trocha vylepšiť. Takže vylepšíme si inteligenciu, potom náhodou, kebyže neviete, tak inteligencia, výdrž a šťastí sa najviac hodí na kúzelníka. Vlastne, že to tak má byť. No a keď máte tohto, jak sa volá ten debil, válečníka, no tak tomu budeš zase musieť vylepšovať, budete silu, výdrž a tiež šťastí. Šťastie je na to, že mu budete dávať silnejšie rany ako kritické rany a také debiliny. No tak ja by som to išiel na chvíľku strihnúť, aby som si mohol potvrdiť e-mailovú adresu, aby som mohol darovať zlatky do cechu, aby som mohol pozývať kamošov a také debiliny. Tak, za chvíľku som späť. A takto vypadám ja v reálnom živote. Viete, čo robí si z vás riť? Vyzerám takto. Nejako takto by som mal vyzerať, ale viete, to už je stará fotka. 3 alebo 4 roky má tá fotka, takže to znamená, že je to staré. Tak a som späť. E-mailovú adresu mám ešte potvrdenú, neprišlo mi to zatiaľ. A môžem vám ukázať ešte, ako sa to vlastne robí, keď by ste to náhodou nevedeli. No, dáte voľby, alebo keď máte to po slovensky, tak dáte možnosti, a tu máte, že overenie e-mailu. Alebo vy tam máte po slovensky overenie e-mailu. Dáte to a tu máte vyžádať. Dáme to. Ověřovací e-mail byl znovu odeslán. No, ja to mám znovu preto, lebo som si to raz pred chvíľu skúšal, ale zatiaľ mi nič nedošlo, tak budem chvíľku čakať, ale mi to dojde. A zatiaľ sa mi tuto robí táto, hospoda sa mi robí. Pozor na toho tigra! A náhodou, keby ste sa pýtali, že cez aký program toto natáčam, tak je to Bandicam. Keď budem mať dosť peňazí na to, aby som si kúpil Fraps, program na natáčanie, tak by som si to kúpil a natáčal by som aj iné hry ako Minecraft a také debiliny a také hry, len Minecraft nebudem natáčať, ale až vtedy, keď si kúpim ten Fraps, lebo mi to furt seká, tak nemám čo robiť. Tak zatiaľ budem natáčať CF a voľaké iné hry, čo mi pôjdu. No tak
ešte tú chvíľku takto budeme. Tak a zatiaľ to, no, strihneme. A toto som ja. Na SF. No a dokončila sa mi tu hospoda. Tak si to pozrieme. Wow. Super čupr. Sexy fotka. Sorry, že robím takéto kraviny, ale musím vás nejako zabávať, aby ste sa nenudili. A ešte idem pozrieť do stáju a kúpime si kravu. Na jazdenie. Fujha! Dobre, môžeme si dať ešte toto. Ty vole, no tak si dáme toto. No toto môže byť. No pome. Tak takto vypadá dokonalá Kinder Mafia. Počkajte, vidíte tú nohu tam na super trčiaca nožička. Dobre, ešte si volať, čo dáme. Pozrieme si niečo a potom, keď sa mi už urobí táto hospoda, dáme si ešte jeden z arénu a môžeme to ukončiť. Ešte by som si chcel toto pozrieť v pošte. Tento súboj som ešte nevidel. To by som si rád pozrel. Uvidíme. Zajímavé. Zajímavé, to, co říkám, není vůbec zajímavé. Nevadí. Môže byť. Môžeme to vymazať. Smazať. A fuj s tým preč. Jak ma to počuje. No, počúva ma to. A ešte by som vám chcel povedať, že viete, čo je zajímavé? Že mi ešte nedošla ani že mi ešte nedošiel ani ten e-mail. Takže možno na budúcom diele by som sa na to pozrel. No, pozrel by som sa na to, alebo že mi to dojde, kebyže ukončím video, ešte by som chvíľu bol tuto na SF. Tak by som chvíľku ešte čakala, možno, že by to bolo. Ale nechám to radšej tak. Ešte 37 sekúnd, to sa môžeme ešte veľako porozprávať. Čo ja viem, o čo mám vyprávať? Čo viem, teraz sa budem nudiť. Však nevadí, ešte vydržíme, dúfam, 22 sekúnd. Alebo si niečo pozrieme. Ideme Sieň slávy. Som superstar, som Sieň slávy, moja hviezda najviac. Dobre, to bolo trápne. Chcel som si pozrieť tú postavu v našom cechu. Počkaj, napíšem mu. Tak budeme čakať, pokiaľ odpíše. Toto sa nám už spravilo. No, tak tu je jeden človek z Kinder Mafie. Nevadí. Ale dali sme to, yes. A môžeme si rovno vylepšiť postavu, lebo ideme do arény. To zdravie by sa mi šiklo vylepšiť, ale teraz si dáme to. Arénu. Proti dvojke. To neviem, či dám. Ale však ja som lama. No tak to dám. Keďže je to kúzelník a má málo týchto vecí, tak no. A tú postavu si pozrieme. Pekne. No tak by sme to mohli ukončiť tuto pri mne. Tak sa majte a dúfam, že sa vám video páčilo. A keď áno, tak by ste mohli dať odber, po prípade like. A ešte pozrieť to hento. Majte sa. Čus.